Zastavení úplne presne. Čiže Jaroslav si to zvládal za 2 minúty 55 sekúnd 90 sekúnd. Takže najkrátšie sa nám zatiaľ vyhral dvojnický tréning a nastavil sa po prípade pomerne vysokoláčku. Čo na to vyskoračky? Prvýkrát to sa už rozbehol. A so prvým bratom teraz úlohu pomocníka. Poďme pre druhý krát. Pri tomto pripínaní je dôležité, aby to bolo dobre prikreté, aby už netratili. Ešte o nich nejde. Dôležité bude potom presne zastavovať tými krátmi a odstriahať ich. Dobre, pripínime si tretí krát. A my skoračkovi 4 prebehol s nimi dokola, teraz je dôležité, aby správne zastavoval. Prvýkrát je on neskôr. Odobol ten správny, odobol je to skôr. Vyberá sa ono. Ale pozrite sa, odpukujú. Je to o vydrží disciplínu. Na kruhový na Ony. Je to, že tie kroniky majú čekania. No na rúbenie. Tieto všetky disciplíny vychádzajú zo simulácie reálnej práce, najmä v lese. Čiže tí formálne sa s takýmto niečo naozaj stretávajú. A keď nie takýchto podmienkach, že na rúmy ruky, ale práve oveľa hĺbšom, silnejšom teréne. Vieš, že to bola dopravná, alebo bola dopravná predstavárňa a potom tá. Oveľa viac nástroj. Ale zase na druhej strane to zhorej z minulosti, že to je diváčov. Takže to je tá. Čiže to je... Toto je na jednej strane výhoda, je tam to vidíte spôsobom. Každopádne, Kubočkovský kúzim s jedným krátom vyzývajú dobrou výsledou, Mierali každopádne úloha prírozhodcov, že môžu výslednú vzdialenú, postoji predohľadnú, pretože sa tam vydajú. Narúba nízko. Hore, to bude. No, môže povedať, merajú Mirka Páči, Marka Zvolan, Jožka Baldová, Furmana Zbadena. A pripraví sa Jožka zo 7.